ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudzujú ho. Je známe, že história sa opakuje, ale málo kedy to platí v športe. Výnimka však potvrdzuje pravidlo a futbalistom Spartaka Myjava sa v tejto sezóne podarilo postúpiť do tretej ligy. Presne pred 10 rokmi tento pocit zažili aj hráči vtedajšieho Ačka. Postup do tretej ligy, respektíve vtedajšej druhej ligy, medzičasom prišlo k premenovaniu súťaží, bol taký pomerne komplikovaný alebo zaujímavý, keďže jeden tím sa zo súťaže odhlásil, došlo k takým posunom, že právo na postup mal aj druhý tím súťaže. Najskôr bolo rozhodnutie športovo-technickej komisie, že postupí Dunajská Lúžna. Následne zareagovala Myjava, že prečo by to malo byť tak jednoznačne, keďže rovnako aj ona má druhú priečku v tej svojej súťaži. Športovo-technická komisia toto zobrala na vedomie, toto odsúhlasila a následne sa mal odohrať barážový zápas s Dunajskou Lúžnou v Jalšovom. Na tento zápas ale súper nepricestoval, takže opäť rozhodovala športovo-technická komisia, ktorá napokon tento zápas kontumovala v prospech Myjavy, no a tým pádom si Myjava vlastne vybojovala alebo získala ten postup do vyššej súťaže. Na tento moment si v polčase posledného stretnutia sezóny s Jaslovskými Bohunicami zaspomínali hráči, ktorí sa o postup zaslúžili. História sa opakuje. Spomínam si na to tak, že my sme mali jesenú časť vtedy v súťaže zlu a my sme to dotiahli až na jar na nejaké druhé miesto, myslím, vtedajšie tabulky a keďže sa tam robili nejaké posuny v tých ligách, tak sme dostali možnosť hrať baráž. Znova to bolo o dobrej partii, ktorá sa zišla a ťahala každý jeden zápas a verili sme, že sa to môže nejakým spôsobom podariť. V čom to tkvelo? Určite najviac tomu dalo také futbalové srdce za Myjavu. Niektorí, ja nie som Myjavák, ale hlavne väčšina bola domácich a ja som sa k ním, tak ako sa povie, že prikmotril a bolo to fajn. Bojovali sme jeden za druhého a tá partia sa tvorila nielen na ihrisku, ale hlavne mimo. Hlavne vtedy sme tu boli všetko domáci chlapci, ktorí boli odchovancami. Mali sme obrovsky dobrú partiu, či už na ihrisku, alebo mimo ihriska. A všetky tie úspechy sa nám podarili tým, že sme ťahali všetci za jeden povraz a to bolo na tom asi to najdôležitejšie. Tie úspechy, ktoré sme dosiahli, boli fantastické. Pevne verím, že chlapci terajší na to nadviažu. A futbal sa vyvíja úplne iným smerom, všetko to napreduje do takej dynamiky, do takého aj lepšie, krajšie štadióny. Vtedy to bolo ešte, keď si pamätám, že sme začínali v tej tretej lige, to bolo, tie štadióny boli také, aké boli, ešte také, by som povedal, že nie komunistické, ale také proste staršie. Boli perfektná partia, mali chuť, mali taký chtíč, ten zdravý chtíč, niečo ešte ukázať a dokázať. Okolo sa zomkla partia aj funkcionárov, aj sponzorov, aj ľudí, ktorí ich podporovali a pridali sa tí fanúšikovia, ktorí tomu verili. Takže to vždy tak býva, že prišla taká všeobecná eufória všetkých ľudí okolo a prinieslo nás to až do tej najvyššej súťaže. Samozrejme, na dobré veci sa spomína dobre a ja si pamätám tú eufóriu aj u hráčov, aj u fanúšikov, takže naozaj to naštartovalo takého zdravého ducha, ktorý sa prenieslo do toho, že to mužstvo potom a ľudia okolo všetci šlapali a sme prišli do prvej ligy. Čas ukáže, aké vysoké ciele majú funkcionári a hráči, no zatiaľ si môžu vychutnávať pocit a radosť trofeje víťaza 4. ligy Severozápad. Prvé tie dojmy sú, myslím, že skvelé. To znova po 10 rokoch sa opakuje. Znova je pritom iná generácia, znova boli pred nami boli super chalani, super futbalisti, skvelé idoly pre nás. A dá sa povedať, že sme ich nesklamali. Sme nadviezali na tie ich výkony. Fakt sa zišiel znova dobrý kolektív, ktorý bol založený na prvorade partia, ktorá chcela pracovať. Mali sme systém, trénera, všetko, čo k tomu patrí, ale jednoznačne pripisujem tomu dobrú partiu a jednoliatý cieľok, a jak bolo aj to krédo, alebo ten tím, že sme jeden tím. Čo bolo pekné pre divákov, myslím si, že celkovo sme hrali pekný futbal a jednoznačne sme sa zaslúžili. Fantázia, po 10 rokoch znova sa to podarilo a ja som sa strašne rád, lebo bolo za tým veľa roboty a tvrdej driny. Všetci chalani robíme, chodíme do roboty a nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché prísť a otrénovať to, čo máme a odohrať tie zápasy. Tá 4. liga má takisto svoju úroveň. Hlavne sme sa tu zišli znova dobrá partia.
Je to, ja neviem, 2,5 roka, odkedy sme odišli z ligy a tá partia sa tu tvorila pomaly. A tento rok sme to spravili až tak, že sa ten postup podaril. Takže to je veľká zasluha aj tých chalanov a celého mužstva realizačného týmu. Znova sa tu navodila super atmosféra. Tí chalani, či boli unavení, neboli unavení, proste išli na každom tréningu, naplno trénovali, chodili poctivo a to bol ten základ toho všetkého. Lebo bez tých kvalitných tréningov a bez toho správneho prístupu by to nebolo určite. Od začiatku, keď ma klub angažoval, jasne bolo povedané, že chceli by sme ísť určite do vyššej ligy, pretože Spartak Myjava si zaslúži vyššiu súťaž. Ja si dokonca dovolím tvrdiť, že vyššiu jak tretia liga. Vedeli sme, že potrebujeme mužstvo na niektorých postoch posilniť. Dobré typy hráčov prišli z Nového Mesta, hlavne Majo Lopušan a Ďuro Vlado. Dano Rapavi tiež naznačil niečo. V zime prišiel David Sobko, sa vrátil, čo bolo tiež dôležité, pretože Erik Vávra sa nám zranil na jeseň a trošku nám chýbalo niečo také dravejšie v útoku. A treba povedať, že chalani museli ma najprv pochopiť, že čo chceme, ale ja som im povedal, že ja sa neprispôsobím v 4. lige, pretože potom to nedosiahneme. Takže niekedy to možno bolo pre nich náročnejšie, ale tu je výsledok. Máme najviac víťazstiev, najmenej remíz, najmenej prehier, najviac gólov sme dali, najmenej sme dostali, najviac plusových bodov, takže všetko bolo naj. Takže ten cieľ sme splnili. Chalani si zaslúžia pochvalu, treba poďakovať celému klubu, ktorý nám vytvoril dobré podmienky. Veríme tomu, že ľudia si zase zvyknú chodiť, čo je dôležité, a budeme ich potrebovať a verím, že pôjde to lepšie a lepšie. Ja si myslím, že bolo dôležité, sme jeden tím, že tá symbióza hráči, trenér a vedenie to zabralo a je zaujímavé napríklad to, že tí hráči, ktorí teraz hrajú v tomto mužstve, to sú hráči staré Myjavy, pôvodne, kde hrali možno 3-4 roky, tu takisto, takže je tu budúcnosť, perspektíva. No je to výborné, no tak sa opakuje história. Znova sa tu vytvorila, myslím, že super partia takých domácich hráčov, odchovancov a to myslím, že je ten základ. Proste majú vzťah k tomu klubu, k mestu, majú ten futbal radi, obetujú ho čas popri práci, takže, alebo po práci, takže to je ten základ, čo myslím, že je úspechom toho, že postúpili. Keď dajú do toho všetko a keď je tá partia, chémia, tak všetko ide, všetko sa dá dokázať. Postup vnímam dobre, dúfam, že sme si ho vybojovali a zaslúžili. Až musím povedať na to, že nás zväz okladelo jeden rok, čo sme mali byť už minulý rok vyššie. No a tak v tejto novej súťaži prajeme chlapcom mnoho zdravia, síl a dobrých výkonov. A fanúškom odkazujem toľko, že nech sa nevytujú po meste, ako hrala Myjava, ale nechodá sem na štadión. Tu sa dozvedá všetko. Myjava a futbal na Myjave sa ocitol v neľahkej situácii pred pár rokmi po odchode z ligy. Nastala taká apatia, frustrácia, ale dneska môžem všetkým definitívne oznámiť, že myjavský futbal stal z popola a urobíme dobrý výsledok aj v 3. lige. Ten futbal na Myjave je, žije, že znovu dosahujú úspechy, že je tu znovu partia hráčov, ľudia, ktorí sa o to starajú, ľudia, ktorí dávajú peniaze, takže ako dobrý pocit a ja verím, že tento úspech znovu pritiahne aj pozornosť ľudí, fanúšikov a podporu pre futbal. Začiatkom jari ja som povedal, že určite to mužstvo na to má, aby postúpilo, bol to jeho cieľ a už nejaké 3-4 kola pred koncom som si bol istý, že to dokážu. Nejakým zásadným zmenám nepríde, nemienime vymeniť trénera, keď sa on teda nerozhodne, že chce odísť. A čo sa týka hráčov, 80% hráčov tu určite zostane. Nie je tajomstvom, že prídu naši hráči, ktorí tu hrávali dokonca najvyššiu súťaž. Príde Tomáš Koňa, príde Pekár, vráti sa náš odchovanec Svatík a možno ešte jeden hráč, čiže predpokladám 3-4 výmeny kadry. Ja som rád, že tú úlohu splnili, že dosiahli cieľ, ktorý sme im stanovili. Za to im patrí aj tá odmena, ktorú dneska dostali. No a začneme sa pripravať na budúcu sezónu.